Ešte pred 10 minútami to vyzeralo takto. Všetko sa však zmenilo vo chvíli, keď začala vyhrávať muzika. Organizátori Banskobystrického samosprávneho kraja spolu s Gemerskom Malohonským osvetovým strediskom, Mestským kultúrnym strediskom, Cvič Relax a Domu Matice Slovenskej v Rímavskej Sobote pripravili fašiangový pochod v uliciach nášho mesta. Tancovalo sa a spievalo. O zábavu bolo postarané. O hudbu sa postarali členovia folklórneho súboru Lieskovček, Rímavan, Mladosť a heligonkári Vepor z Klenovca. Nedalo nám, a tak sme sa aj ľudí opýtali, čo ich na fašiankoch fascinuje a či sa im páči tento pochod. Mám byť úprimná? Áno. Že sa môžeme odosobniť. Strátim občianske meno a som tá maska, čo presne teraz násobujem. Teraz som zberač eura. A dostala sa nejaké euro? Zatiaľ len prísľub. Sa rozprávať, že vraj to je pôst. Do Veľkej noci nebudeme meso jesť. A budete jesť meso? Pravda. By sme zomreli bez toho. Páči sa vám tento fašiankový sprievod? No, páči, ale je dosť malý. Zaniká to. Fašiangy pre mňa zábava a všetko, čo k tomu patrí. Páči sa vám tento fašiankový sprievod? Milo ma prekvapilo. A my zas dúfame, že sa tu opäť stretneme o rok.